Vzácne druhy našej flóry je názov výstavy z autorskej dielne Vlastivedného múzea v Hanušovciach nad Topľou. Milovníci prírody si ju v týchto dňoch môžu pozrieť v pobočke Vlastivedného múzea vo Vranove nad Topľou. Zostavená je z fotografií, ktoré pri terénnych výskumoch v regióne Vranova nafotila jej autorka, botanička Vlastivedného múzea Elena Dercová. Výstava ponúka prehľad o tom, ktoré vzácne a chránené botanické druhy rastú na území Vranovského regiónu, v ktorých konkrétnych lokalitách a v ktorom období počas roka. Nechýbajú medzi nimi snežienka jarná, ľalia zlatohlavá, šafrán či poniklec veľkokvetý, ktorý je zaradený medzi významné európske druhy. Zvláštne postavenie však medzi nimi majú orchidei. Všetkých 76 druhov rastúcich vo voľnej prírode na Slovensku je zákonom chránených. Divorastúcich orchideí je na svete takmer 25 tisíc druhov. Vo Vranovskom okrese rastie 26 druhov a majú podstatne menšie kvety ako tropické druhy orchideí. Za najkrajšiu orchideu s najväčším kvetom rastúcu v regióne Vranova sa považuje črievičník papučkový. Vzácny je aj stavač počerný, ktorý rastie len v jedinej lokalite pri obci Michalok a postupne zaniká. Ak by sme chceli vidieť prilbicu pestru, museli by sme vystúpiť na najvyšší vrch Slánskych vrchov na Šimonku. Výstava Vzácne druhy našej flóry bude pre každého, kto sa ňou chce inšpirovať a poučiť zároveň, sprístupnená do konca marca.